Tak ideme na to. Chapter 3. Fly. Wow. Jotarno. Yes! Yes! Buď! Aha, až už ideme do hry. H2 Files? Ako si môžete všimnúť, ja už som tieto hry hral. Lenže bohužiaľ nemám save. Save som mal znova na tom notebooku mojom starom. Takže sme to skúšali pozrieť aj cez to demo, čo som hral, a bohužiaľ to nemám. Moja duša sa volá Kronis. Hej. Ale Chris. Však úplne to jedno. Kamáši, čo to je za zvuk, ale... Čože? Čo je? OK, sound effect si pridal. No jasné. To sme hneď... To sme už hneď bolo v tom temnom svete. Však takto skončilo, pamätáš si? Však ale on iba otvoril ten temný svet. ZBC. Počkaj, teraz je tam, nie je tam náhodou aj toto mamka? Shit, ona zaspala na gauči. Číňa gauči na tom onom. Vieš čo, to je gauč. Som v temnom svete! Of course. Čo sa to kurve stalo? Koho to zaujíma? Ďalšia adventúra, právo. Čo je vpravo? Tak poď sa pozerať. Poďme sa pozrieť, čo je v okolí, hej? Čo je vpravo? Je to gauč. Tento gauč spí Aha. Bro. Gauč spí, gauče spia. Semena? Aha, spermie. Kamo, to aké ti bude to hrať zrazu, on po takom dlhom čase takto tú hru, vieš? Je to neviem No jasné, na zdravie. Kýchol si. Nemôžem nič, ani shift, ani one. C-čkom bol inventár, ne? Item. Nič. Cellfone. Volaj. A počkaj. Jasné, ostalo to. Nemám nič! Mecha sejba? Jak sa dalo späť? Si otravný. Čo som? No, Otravný. zlé nápady, okej. Len tak. Čo tam je ten trapdoor? Aha! Ne, Nespí. hore. Že beží? Tá chodí. Ten gauč chodí Čo, počkaj, ten gauč je na chodenie? Je to gauč na chodenie. Gauč chodí tiež. Dobre. Kam ide? Dobre. Odišiel. Nejaké stály vietor ťa pošteglil, asi zakýchol, alebo čo také to je? Stifle kýchnuť? Nie, zašteglil, alebo čo také? No, zašteglil si kýchol. Si naplnený silou nekýchania. Wow. Vieš, ja som zmatoroval síce z B2, ale to neznamená, že viem po anglicky. Čo? Počkej, to začína jak jednotka. Prvá. Aha, hen, Ne, počkej, ja sa seknem o stenu a mám taký pocit, že mi to potom sekne celá hra. Nemám z toho dobrý pocit. No jasné, že je tu. Počkej na mňa. No jasné, že tu je, tu si. Ralzej. Cíti prd a išiel tam. No a... S ním ako ty okolo mňa, alebo niečo, neviem. Keď budeme pokračovať, temná fontána bude. Ralzej! Ty tomu neveríš, ale... Nie, čo som spravila po našej adventúre včera. Keď sme zachránili svet, som išla k Chrisovi a uvarila skoro celý, teda upiekla celý koláč. Tomu ver.
A pozerali sme maratón filiem celú noc. Filmov. Á, Zuzka, to znie ako keby si mala super čas. Áno, nebolo to najhoršie, tuším. Chcem to počuť všetko o tom chcem počuť, no tak ale teraz nie? Ale najprv povie pokračovať. Pozerá na mňa. Tomu ver. No dobré, už je to Ralze, paráda. What's up? Tým je späť, počkaj, ale toto ma zaujíma, táto kreatúra, toto čo je? Nič. To je dust? Ďalej. Nie, vieš čo to je? To je šum z telky. Tomu ver. To je šum z telky. To je prach pod telkou. Alebo aj to, ale nevieš ešte šum z telky. Kde je Mike? Keď sa k tomu, počkaj, keď sa k tomu približím, tá alebo keď prejdem okolo. Nemám rád, keď nič sa tu nedie, potom príde nejaký random charakter a divná hudba a potom to začne. Ja sa bojím aj utekať. Ináč, ja sa môžem hýbať! Ja som rozmýšľala, že jeden si chvíľe minulú noc, že by si mohol prežiť Blood Crushers 2, neviem ďalej. Neviem, nevidel som taký film. Naozaj. Blood, jak to bolo? Krvavý Crushers alebo čo také? Čo tam bolo? Lámači krve. Krvi. Ja sa bojím utekať, lebo čakaj to niečo bude. A trošku len speedrun. Teraz nič. Kamu tá Ralze s tými ušami. Aha. Podľa mňa ty zapínaš hentými pičovinami telku. A my sme v obývačke, to bude niečo z obývačky, rátaj. Delta Rune Chapter 3 sa to volá. Čo by si chcel? Čo by si chcela teda? Vieš, pozerať next time filmy. To by bolo dobré, že? Skrátka, dobre, ale mňa to sere, že oni to skipujú za mňa, ja to nestíham, chápeš? Takže ja si to viem preložiť sebe do hlavy, ale ja to chcem aj nahlas povedať. Ak chceš, môžem dabovať nejaké postavy. Kde Ralze? Man. To som videl som to. Man, toto je... Deltarune videl som to. Prečo išla o sekundu neskôr než ja? Prečo to je oko a tu sú... Ja som vám nič nepovedal, aby ste išli robiť, hej? No tak ideš doľava teraz. No však to som aj chcel ísť doľava najprv, no oni sa rozbehli tam. Telka! Tu bude niekto. Nikto. Nič. Nikto. Separ! No jasné. Otvoril si truhlu. Bolo tam 10 pointov. 10 pointov bolo pridané toho skóre. OK. Tak namiesto kromerov to budú pointy. Kromer. Nemám rád túto onu. To sú diváci? Ale ja som videl, ak sa... Aha, vidíš? To sú diváci, hen? No sproste... Aha, sú tu niekde moji ľudia! Sú tu niekde moji ľudia! Oni sa boja svetla, nie? Čo ja tvorím? Lebo ja som zapálkar. Krony musíš... Sú tu niekde moji ľudia! Sú tu nejakí moji ľudia? A už niečo daj nejakú akciu a neviem ísť dole. A potom... Like... Prečo si išiel najskoro? Len to není o filmoch, vieš? Mohla by si chodiť sami do školy, vieš jak? Ako... To je onke, tak... Mohli by sme robiť spolu domáce úlohy, že? Právo v Chris. Ja som to rada robila tvoje domáce úlohy, Zuzka, ale... No, ale tam asi nebolo, ale proste Zuzka. To je fanboy. To je Martiuš. Predstav si, že to je Martiuš. Však to je Martiuš. Dobre, ale už ide ako akciu mi daj, už ma toto sere. Už ma moc naťahuješ. Už ma moc na... Aha, hodinu. Sex. Naťahujte jak predošli. 12 hodín, je polnoc alebo 12 hodín po obede? Je 12 hodín po obede, Tam sú tí moji ľudia, aha. Jasné, puzzle, rozumiem. Čo? Dotkni sa toho, rýchlo. Aha, čas. Oh shit.
Oh shit! Aha, to sa museli dva to Počkej, komu to zlomilo srdce? Nezlomilo. To z tej pičoviny sa dali dole, by som povedal. Sex. Nič sa nedie. A potom... Najlepšie nápady nakoniec. Je tu festival za pár dní. Bravo. A možno... Je to hlúpe, ale... Nebolo by to celkom sranda, keby sme všetci tam išli? Aký festival bude? Festival Paráda. Hip-hop žije. Tak som vedel, že to povieš. Á! To som videl! Naľavo. Čo to bolo? Niečo žlté. Toto isté, ale žlté to bolo. A mohli by sme... Myslím aj Raelazi tiež. Zuzka, Čo? Ale... I do like nothing more? Takže nič nemôže, alebo čo? Žiadna by to chcel. Do ryti. Neviem, by to chcel do ryti? Do ryti! No. Dobre, ale vy tu kecate, keby sa tu nič nedialo. A prečo je tu taká cesta, kde by tu mohla byť? Tuto to mohlo pokračovať, ale nie, ja som zrobil tú obchvatu. Je to nie... Ale? Ale no ja... Vždy je tam ale. Ja? Ty čo? No ona by chcela ísť, ale... Ale ty čo? No hovor! Ja? Nehybem sa už. Ja? Čo ja? Ja nemyslím si, že je to... Že ja môžem. Chápem, je to... Ten festival je celkom hlúpy, že? Myslím, naozaj. Akože, myslím... Nemusíme akože hrať žiadne hry. Mohli by sme spraviť nejaký bordel, napríklad nejaký problém. Nejakú neplechu. No. Ale, neviem, mohlo by to byť... Sranda, keby si išla, vieš? Išiel, ty kokot. To je ona, alebo on? To je on. To je Počuť, že je ten Marťuš. Dobre. Nie, Zuzka. Teda, počkaj, nie, tak, nie, Zuzka, ja chcem, ale... ale... Nemôžem ísť. On tu chce doliť, ale nehlboko. Nemôžem ísť. Ale prečo? Povedala som niečo zlé? Niečo divné? Nie, vôbec. Nie, Zuzka. Som šťastná, že si ma pozvala na ten invite. Teda, že si ma pozvala na ten festival od teba, Zuzka. Ale ja... Je to len... Ja som len... Ale ja som baník. Baník, handlová pičo. Nemôžem ísť do svetelného sveta. Svetelné svetlo. Chodoriti. Ale akože môže. Aj keby... Môže, ale ona zomre. Nezomre, ona bude vlastne ten objekt toho oného. Aj keby som chcela. Aj keby som chcel. Prečo? Pretože my... Zuzka, je to ťažké na vysvetľovanie teraz toto, ale... Nie, naše intro, nie! Ticho! Dobre, takže vidíš, Zuzka, ty a Chris žijete v svetelnom svete. Miesto, kde všetci sú... Kde všetko je ako vidíš, alebo všetko ako má byť, alebo ako má povedať. To je... Až dokým tam je svetlo. Ako vidíš, keď už je temnota, veci sa stanú viac neprirodzené.
Nerozoznateľné. Alebo neroznateľné. Do piče už Neroznateľné, proste niečo, čo nezistíme len tak. Nerozoznateľné. Nerozoznateľné. No konečne. A stolička môže vyzerať ako monštrum. A plagát môže vyzerať ako sa hýbe. Tvoje oči to nevidia. Ty nevidia tú pravdu už. A keď svetlo zmizne, nič nevidíš. Pravda, že tvoja mysel môže spraviť hocičo z ničoho. Ale čo keď sa to stane ešte temnejšie? Temnejšie ako... Pamätaj si to? Temnejšie ako temnota. Ne. Čo je temnejšie ako temnota? Čo keby sme zobrali preč svetlo, ktoré už tam není? Nie je ty. Tá nie je. Až kým nezískame, alebo ak poviem reach, získať, uspieť. Dosiahnuť, áno, to je to slovo. Dosiahnuť ďalšieho boku? Ďalšie strany? No, asi skôr. Vidíš, zmaturoval som na angličtine. Keby sa to stane. Tak čo? Pojebem. Aha. Amalgamation. To je amalgamat. By si začal vidieť tieto veci znova. Ale toto je ináč pravda, kamarát, keď zatvoríš oči a trošku dlhšie kúkaš, tak tvoj mozog niečo začína proste vidieť, proste nejaké veci. Neviem, čo máš za mozog. Nie, ale teraz fakt bez rádu sa ti nikdy nestalo, že zatvoril oči a si proste videl nejaké také veci divné. Ja som videl iba toho démona pod postelou, ale to mám vždy. Ale toto má pravdu, že zase budeš vidieť tieto veci. A počuť ich, to sa mi zase nestalo. A cítiť ich. Typ, spám tam! Juskare. Aha, chapter 1. A toto je temný svet, Zuzka. Alternatívna... Čo je? Kto? Zuzka. Alternatívny pohľad reality, čo je len cez nejaký tieň. Šošovka. Nejakej šošovky tieň. Cez šošovky od okuliare. V iných, akože v synonymum, by som povedal synonymum. Synonymum ilúzie. Naprogramované chovanie. Je to iba energia, ktorú nemusíš prijať. Temná fontána sa zmení na všetko do fantasy. To, akože, dobré ráno, akože to sme nezistili cez tie 2 chaptre, hej? To sme vôbec nezistili, máš taký pocit? A čo je tá hudba v pozadí? OK, tak vás som nevidel jak dlho. V svetelnom svete, v realite... Ne! Lancer je len Average, Miško Average karta. Lancer je Miško. Ne. Nie. Prečo sme počuť ten smiech? Kráľovna je len laptop. A ďalšie, iný synonymum, keď svetlo vyjde na povrch, alebo keď sa vráti, tento svet už není reálny. Miesta, kam ideš, ľudí, ktorých stretneš, nikto tam není. Aj keď ja som tá rozprávajúca... A prečo? Toto nehovorí ona, toto nehovorila ona. Neviem, čo ani si dal povedať, ale nepočul som... To nehovorila ona. Mňa skôr zaujíma, že aký objekt je on.
Aj tam mňa zaujíma akože. Tá ona, to je on. On, ty kokot. On! Ale Ralsej, ako môžeš povedať, že nie si reálny? Ja ťa vidím, ja ťa cítim, ja ťa počujem. Ja som to skipol celom, ježišmaria. Normálne objekty nemajú city a inakšie veci. To je vpravo. Ona, Zuzka. Oni by nemali. To je prečo? Ja nechcem, aby si ty a Chris sa zaujímali moc o nás, OK? Je to sranda, no tak ale nedržaný. Tá nedržaný bol, že si spravil kamarátov. Nadržaný je dobré slovo, to bude použiť. Potom... Inak, vieš o tom, že Ralsei je anagram pre Azriel. Fakt. Potom sebecky sa začínam cítiť, že som smutný tiež. Smutný, že som nemohol počuť, že som nemohol byť vašim kamarátom v reálnom svete, Zuzka. Irelo. Ne, on je covidový kamarát. To, že nemôžem robiť tvoje domáce úlohy, to, že nemôžem ísť von s tebou. Ale môžeš robiť domáce úlohy. Doma sa môže, no. Nemôžem vám dať tú pomoc, keď ju naozaj potrebujete odo mňa. Ralsej. Je mi to ľúto, ale toto je prečo ja, keby, ty vieš, ja, Lancer, nemôžeme to všetci spraviť. Takže, nemôžeme to všetci spraviť, aj keby si sa cítila, ako keby sa cítila, že nie sme moc ja mám v hlave to slovo. Dostačujúci. Tak, to som chcel povedať. Dostačujúci. Proste, ten chápeš. Počuť, to prvá epizóda bude iba táto celá časť do piči. No čak, ale zabudni na nás. A správ si reálnych kamarátov. Dobre. Dobre, toto bolo cool. Ralsej, ty. Ty idiot. Ako môžeš také čo povedať? Ty si myslíš, že mám len tak na teba zabudnúť? Zabudnúť na Lancera? Zabudnúť všetkých? Nezaujíma ma to, čo si teraz povedal. Si pre mňa reálny, dobre? Zuzka, ja som šťastný, to počuť, ale... Kurva, drž hubu a počúvaj ma. Nezaujíma ma, čo si povedal. Nezaujíma ma, čo si. Ja, ty, Chris, sme tým. Všetko vpravo. Nikto z nás sa nezabudne navzájom. Takže prosím. Drž. Kurva. Proste kurva. Aj, telka. Wow! Úžasný výkon! Jaši! A plače! Kámoši! Čo to kurva je? Tak kto kurva si? Hahaha! Dúfam, že sa to spýtaš. Ja som Zas! To je fake. Pusti video. Počkaj. Aké video? To je VHS. That's just the theory. Dobre, pustí VHS-ku. Počkej, Mike pustí VHS-ku? Toho nehovoril Mike toto, ale... On to za mňa rozpráva teraz. Oh! Coming. Čo? Prečo sme v 3D? What the fuck? Akých milých účastníkov máme dneska, kamoši? Počkaj, a nepríde ti niečo divné? Kto takto tiež rozprával? Prdám ti pár centov. Za 5 kromerov.
5 milión kromerov. 1000 kromerov. Účastníci? Áno, vy traja ste hviezdy dnešnej show. Prečo mám veľký nos? Čo som žid? Neviem, ale... No jasne. Marvelózny, úžasný mystery board pána Tena. Čas na telku. Vykršník. Ďakujem. Do pekla robíš? Ďakujem. Čo ja robím? Ty by si sa mal pýtať, čo robíš? You are? Práve ideš hrať tú najlepšiu hru tvojho života. Tvoju poslednú. Odpovedz na šialené otázky. Prejdi fyzické skúšky. Ty kokos tá. Nabíjaš všetky možné televistické ceny. Čo? Toto a ešte žuvák. A ešte naozaj. Hej, ja som nesúhlasila. A to je... To nie... Je všetko. Ten zvuk si počul to výbuchu. Doktor Pena. Čo je dnešný predpis? Vyzerá to ako predpis pre veľkú cenu. Tá animácia. Odkedy je Deltarune 3D, odkedy to má farby, odkedy to je čo? To je pravo. Dnešná veľká cena je sezónny populárny item. Zapálený v našom patentovanom Mystery Gulka. Najväčší poklad, ten jeden a jediný z celého sveta temných, z celého sveta handlovej. Revize. Určite chceš vedieť, čo je vnútri, že, brášku? No, dobré správy. To má Jerry? Kadeti a kadetky. Všetko bude vaše. Môže byť, to piče. Všetko, čo musíš spraviť je... Vyhrať. Wow, nevedel som ten zábavometer takýto vysoký. No, teraz sa ale nedotýkaj svojho mobilu, pretože dnes budeme mať veľmi úžasný... Kto kurva sme my? No, toto je Breaking Bad a vy ste Walter White, nie? Bravo. Teda vy nie ste Walter White, že si? Aby som to trošku upratala, alebo spravila, alebo dala jasno, že dala to jasno. My nie sme účastníci v tvojej hlúpej show. Vy? Nie? No, tak, to je... To je taká pičovina. Vy robte si čo chcete, zatiaľ ja. Ja... Asi budem to len ja a logo. Skončila séria. Zuzka? Čo? Zuzka, ja... Vieš, nemôžem ísť na ten festival s tebou, ale... Môžem mať stále zábavu s tebou a s Chrisom. Naozaj. Možno by sme mohli skúsiť hrať túto hru. Keď nemôžeme my pozerať telku, možno my môžeme byť v nej. Všetko vpravo. Dobre. Dávam tomu šancu. Dám si strek. Dávam tomu oné. Dožili. Palinku. Dávam tomu palinku. Vy dáte k tomu palinku? Na moju hru? Asi.
Takže áno. Čas. Tak nadržané. Aká nadržanosť. Miško, Mike. svetla, zvuky, tieto pičoviny a tieto otočajúce pičoviny, všetko. Za všetko, co zapení. Prosím ťa, daj mi jednu kávu. Vpravo všetci, ženy a skurvené špiny. Wow! No a máme pokoj. Ale toto nebol Mike. Toto je nejaký... Mike to je nebol. asi. No však áno, ale... Čo? To nebol Mike. Ok, wow. Wow. Ako povieš, zalas VA. Wow. Hip-hop žije. Počkaj, počuješ to? Videl si to? Ja nie, Odfotili si ma blesky. hen. Paparazzi. Čo ti jebe? Je to pripomienkový manuál, čo som prekúkal alebo čítal. Ako sa to sem dostalo? Prečítať asi. Ušetriť nepriateľov, ich mená sa stanú žlté. Použij pasify na keď je unavených enemies, keď sú ich mená modré. A pamätaj, Zuzka a Ralzej, S akcia a R akcia tiež. Akože akcia R. Hej. Čo je toto? Chce autograf. Daj. Je šok. Odebalo ho. Odebalo ho. Tento čo? Chris, tento svet nemá žiadne peniaze. Namiesto toho budeš platiť pointami. Takže... Máš... Posledná šanca využiť svoje peniažky. Nemáš žiadne. Popravde nemáš žiadne peniaze. Rozbiež si na tým, aby si šporil. Nie, aby si dal nejaký save z tvojich adventúr. Šporil. Ale hej, ale vieš čo to myslia z tej minulej hry? Čak z chapter 1 chapter 2. No, tak, idem sa vrátiť naspäť, nie toto ukončíme. Počuješ publikum šepkať v tvojom úžase. Si naplnený silou v Nezaslúženého oného, jak sa to má, sláve. Všetci pozujte. OK. Čo je toto? Performance bude sa hodnotiť S rankom a A rankom. To dáva celkom zmysel. A nie je tu žiadna hamba v mať aj malý rank. Je to sranda. Kamo vás je tu veľa. To je on! To poznáme. Ach, tie hviezdy. Charmantné boss encounters. To je akože tvoj manažer budem? Neviem, ale určite budeš... Aha, proti týmto budeš bojovať asi. Je tu nejaký malý romantik. Nejaká malá romantická scéna pred teba. Predpoveď. Tá predpoveď. Počasie. Vždycky drží spolu. Dneska ešte počasie je. Táto dneska nočné počasie je. Padnúť. Teraz je kryštálové. Dneska ešte je kryštálové. Mesiace. Páne. Je to reálna hra? Je to real. Koho toto spravil Toby Fox, hej? Aha. Čím tak na to kúkam, tým je viac zle. Jak mohol Už sa dať 3D? asi chápeme, prečo to trvalo 2 roky.
kámo, prečo to je tak 3D, je to dobré. Dobre, spýtame sa ďalších. Chris, láska, poďme kečapnúť sa v zelenej runke, v zelenej izbe. Takže, nejaké nápady, ako ešte ten oný Cezar vyjebali. Televízneho moderátora? A teraz rozmýšľam, mám ísť do toho chapter 2? Mám ísť do toho chapter 2 už, alebo jednotky? Čo? Mám ísť do tej chapter jednotky? Sprav v druhej epizóde spravíš to, ja som ti hovoril, že spravíš to, že zahráš jednotku, dvojku, urobíš z toho tie najlepšie momenty rýchlo a dáš to tam akože takú psúlku, že si to dohral. Chápeš?